Drží za mnou ten zombík. Hej. Pozrime sa. No nevidím, že by bola. Hej, dá sa ísť dnu. Dobre, predstavím. Ježišku. Optika. Už je kľud? No super, ja nemám ragy. Flash. Dobre, rozmýšľaj, rozmýšľaj. Ragy si spravím z toho oblečenia v... vo vrátnici. Prelby. Tieto kolanice tu boli posunuté? Myslím, že nie. Bez otázka, či je to zámer, alebo je to chyba. No, to bola strelba. To bola strelba, ľudia. To nebol hrom. Toto. Počujete to? A ví, že zajeb sa. Siac. Už aj tu sú zombíci? No to by človek neveril. Ide po mne, či si ma zatiaľ nevšimol? Lemačit. Lemačit. Už som černoška z Lemačit. Ešte by to chcelo legún. Doškolská taška. No, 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 blížime sa. Le shotgun. Le shotgun un pak. Le shotgun do... slot 1 a teraz keď mi to padne server, tak sa naučíte nové slova, ľudia. 2, 3. Není počuť nabíjanie. A kde je le merde? Zapchať uši. Zapchať uši. Wow. Čo to má kiwi? Už som aj ja našiel kiwi. Čo je nové v 61-tke? Počkaj. Je nový zv... no asi tak. Sa to do centrálneho hajzu nedostalo, veľmi ma potešila. A je tu! Je tu, Adam to na druhýkrát vyjde. Unpak, jednotka. Ne, ne, pre Boha, čo robíš? Jednotka, dvojka. OK. I have a shotgun and I am not afraid to use it. Zapchať uši, ľudia, zapchať uši, lebo mám vyťahnuté zvuky. Dobre, mohla by si nabiť? Či zase padol server? Zase padol server.